Marketingová 5 minútovka. Jediná 5 minútovka, ktorých sa vedomosti netestujú, ale získavajú. Ahojte pri ďalšej marketingovej 5 minútovke, ktorá vzniká v spolupráci s portálom skpodcasty.sk. Dnes sa budeme venovať téme obsahový marketing Kvalita versus kvantita. Vo svete obsahového marketingu sa vedú nekončiaci diskusie o kvalite a kvantite. A samozrejme je to správne, veď ak chrlíme tony nekvalitného obsahu, nášmu podnikaniu to veľmi nepomôže. Na druhej strane, ak sa zameriavame na tvorbu menšieho počtu, ale o to kvalitnejšieho, môže sa stať, že nebudeme mať dostatok obsahu na to, aby sme zaujali naše publikum. Tak čo vlastne kvalita? alebo kvantita. Teraz si povieme príklady, prečo uprednostniť kvalitu a taktiež príklady toho, prečo má svoje výhody aj kvantita. Existuje niekoľko dôvodov, prečo by sme sa mali zamerať na kvantitu na miesto kvality. Tu sú niektoré z nich. Viac obsahu znamená väčšiu návštevnosť. Logika, ak chceme získať viac návštevnosti na našej webovej stránke, musíme mať viac obsahu. Čím viac obsahu máme, tým viac príležitostí budú mať ľudia nájsť našu značku. Viac obsahu znamená viac zapojenia. Ak sa snažíme o väčšiu angažovanosť, potom opäť potrebujeme mať viac obsahu. Čím viac obsahu budeme mať, tým viac príležitostí budú mať ľudia na zapojenie sa. To zase môže viesť k väčšiemu počtu konverzií a väčšiemu počtu predajov. Viac obsahu tiež znamená viac zdieľaní na sociálnych sieťach. Čím viac obsahu máme, tým viac ľudí má šancu zdieľať ho na sociálnych sieťach. A čím viac zdieľaní na sociálnych sieťach budeme mať, tým väčšie povedomie získame. A v neposlednom rade viac obsahu znamená viac príležitostí na konverziu. Čím viac obsahu máme, tým viac príležitostí máme na premenu našich návštevníkov na zákazníkov. A teraz, keď sme sa pozreli na argumenty v prospech kvantity, pozrime sa na to, Prečo je kvalita obsahu dôležitejšia ako kvantita? Tu sú niektoré výhody uprednostenia kvality pred kvantitou. Vysokokvalitný obsah nám umožňuje odlíšiť sa. Vo svete, v ktorom je pretlak obsahu, môže byť ťažké odlíšiť sa. Ak sa však zameriame na tvorbu veľmi, veľmi kvalitného obsahu, dokážeme sa odlíšiť od konkurencie. Kvalitným obsahom budujete dôveru. Ak si chcete vybudovať dôveru, Musíte produkovať kvalitný obsah a nie kvantitatívny obsah. Prečo? Pretože nekvalitný obsah len spôsobí, že ľudia budú pochybovať o vašej značke a spochybňovať vaše odborné znalosti. A to môže mať negatívny vplyv na podnikanie. A na druhej strane, kvalitný obsah ukáže vášmu publiku, že ste odborníci vo vašej oblasti a začnú vám dôverovať. To je dôležité najmä vtedy, ak predávate špičkové, drahé produkty alebo služby. Kvalitný obsah vytvára trvalý dojem. V skutočnosti ľudia zabúdajú väčšinu vecí, ktoré vidia a čítajú v online prostredí. Ak však vytvoríte vysoko kvalitný obsah, je pravdepodobnejšie, že na vaše publikum urobíte trvalý dojem. A ak dokážete vytvoriť trvalý dojem, je pravdepodobnejšie, že týchto návštevníkov premeníte na zákazníkov, alebo predplatiteľov. Teraz, keď sme sa pozreli na výhody kvality a kvantity, možno sa pýtate, čo je lepšie. Pravdou je, že obe sú dôležité. Značky musia medzi nimi nájsť tú správnu rovnováhu. Ak si nie ste istí, ako vyvážiť kvantitu a kvalitu, začnite tým, že sa zameriate na kvalitu. A čo si z tejto epizódy máte odniesť? Vysokokvalitný obsah vám pomôže odlíšiť sa, vybudovať si dôveru publika a ukázať, že ste odborníci na danú tému. Vytvorí tiež trvalý dojem a z dlhodobého hľadiska zvýši návštevnosť. Moje meno je Andrá Liskaj a ja sa už teraz teším na ďalší marketingov 5 minútovku s vami. Marketingová 5 minútovka. Jediná 5-minútovka, ktorých sa vedomosti netestujú, ale získavajú.